Videnie telom. Prostredníctvom neviditeľného tkaniva, ktoré nás nesie, živí, rastie, objíma, ohmatáva, kráča, vidí, zaprosuje predposledný jazyk. Muž, ktorého nesmiem objať, že moje telo je vzdialené od iného tela. Narušenie základného tkaniva mňa, ktoré smie, môže, chce prideľovať rozkoš. Modálne slovesá to všetko neobsiahnu. Ani vedieť vlastne nemá svoj obsah. Namiesto rúk máme oči, pohľad, prekrývajúce pohlavie dotyku. S pritajeným dýchom ľahnúť si na zem a počuť všetko. Chcela by som svet bez slov. Zadusiť jednu divokú a chladnú myšlienku, nehovoriť, dýchať len čisté slabiky srdca. Canti amore 5 prichádza, ako ma vidí on. Pokožka, sliznica, temný vchod. Som tam ešte jedna a za ňou ešte jedna. Ten temný zármutok na druhý deň. Občas sa ho desím. Nechcem, aby bol niekto tak blízko. Budúca možná bolesť. Videnie telom. Ako to vlastne všetko je. Ale rozhodla som sa chcieť to. Mať mlčanlivú radosť z horúceho pevného tela pri sebe. Telo prichádza odtiaľ, kde krok navyše je skokom do prázdna.